Minulý rok Samsung predstavil dva nové tablety, Samsung Galaxy S7 a S7 Plus. Teraz na ten model S7 Plus nadvezuje táto FE edícia. Totiž Samsung Galaxy Tab S7 je relatívne kompaktný 11 palcový tablet s 8000 batériou slušnými parametrami. S7 Plus prišiel s AMOLEDovým displejom k tomu, väčším 12,4 palcovým a s čítačkou otlačkou prstov v tom displeji. A potom sa Samsung po roku rozhodol, že urobí takúto Fan Edition alebo teda FE edíciu dokonca s 5G za priaznivú cenu. Aktuálne v akcii za nejakých 550 eur, čo je úplne úžasná cena a verím, že vydrží čo najdlhšie. Takže máme tu Galaxy Tab S7FE s prívlastkom 5G, pretože sa na Slovensku predáva hlavne takéto 5G verzii, verím, že hlavne u operátorov, ktorým sa takéto niečo môže páčiť. Tie drahšie S7 ponúkajú 4 repráky, tu sú len 2. Máme tu displej podobne ako v S7, ale natiahnutý veľký podobne ako v S7. Neponúka obnovovaciu frekvenciu 120 Hz, iba 60. Stačí to, ale musím na to upozorniť. Žiadne odomykanie odtlačkom prsta. V S7 máte čítačku odtlačkom prsta na boku, v S7, alebo Tab S7, aby som bol presný, sa odomýka odtlačkom prsta v displeji tuto iba tvárou alebo vzorom alebo nejakým tým pinom. Stále nechýba dotykové pero v balení, funguje veľmi pekne a nechýba ani dvojica reproduktorov, teda nie 4, ale 2, ale vlastne ono to celé je orientované na ležato stále, takže aj tie dva stačia. Nie sú najlepšie na svete, dokonca ja si radšej možno pozriem film bližšie na nejakom smartfóne od Apple, dokonca aj možno aj od Samsungu, než na tomto, lebo mi to už príde také už tam chýbajú nejaké hĺbky, neviem, no, je to tenký dizajn a mám pocit, že tie repraky trošku trpia takým tým orezaním, ale nevadí. Čo sa týka orientácie, ten tablet naozaj je orientovaný na ležato skôr než na výšku, ale regulácia hlasitosti je až tu, neviem prečo. To ma otravovalo, radšej by som pri pozeraní filmu reguloval hlasitosť niekde tu. Ako som teda už povedal, Samsung Galaxy Tab S7, ten ročný, základný, stojí možno o stovečku viac než tento, tak ponúka 11 palcovú obrazovku a 8000 batériu vnútri. Tu máme 12,4 palcový displej a 10 000 batériu vnútri, podobne ako pluskový Galaxy Tab S7. Máme tu tiež podporu rôzneho príslušenstva, napríklad klávesnica a vôbec príslušenstvo asi ku Galaxy Tab S7 Plus bude pasovať aj k tomuto. Mimochodom na písanie textov môžete použiť akúkoľvek Bluetooth klávesnicu, dokonca v režime DeX, ktorý priamo môžete spustiť tuto, priamo v tablete. Nemusíte nič špeciálne, ako tu mám prepojenie z telefónu cez kábel do monitora. Tento tablet sa premení bez akéhokoľvek iného zariadenia na DeX. Zariadenie, čokoľvek rozpracujete v DeXe, bude tam rozpracované aj teraz. Toto som tu mal ja spustené bohové kedy, takže všetko tu je. V Dexe je jedna jediná nevýhoda, môžete tu pracovať s oknami, je to parádne, ale keď si tu pustíte film, táto spodná bude stále svietiť a to je otravné. Inak na Dex nedám dopustiť, takisto ako nedám dopustiť aj na to dotykové pero, ktoré má tlačidlo a dokáže spustiť aj nejaké tie funkcie, vytvorenie poznámky, inteligentný výber, písanie na obrazovku a tak ďalej, to už poznáme zo Galaxy Note telefónov, ale máme tu aj napríklad túto aplikáciu Note Shelf, Note Shelf, tak Note Shelf je aplikácia, ktorá stojí asi 10 eur alebo 5 eur v Androidovom obchode, myslím. Veľmi fajn aplikácia so synchronizáciou, máte tam konto, všetko si viete zálohovať, posielať tie súbory a tie vytvorené poznámky aj ako pdf alebo ako png alebo aj ako, keď už to spomínam, podržím tam pero, share, ako .nsa súbor. Môžete vytvorať takéto krásne poznámky, nádherne sa tým píše, rozpoznáva to dokonca tlak to si nastavíte v nastaveniach tej aplikácie. Môžete lasom vybrať nejaký objekt, ktorý ste nakreslili a zmeniť napríklad jeho farbu. To je, a to je úplná paráda. Takže no, nie je to sranda. Ešte červeného srdiečka zrazu máme rúžové. No poďme ešte, tuto máme rôzne nástroje, samozrejme hlasovú poznámku k tomu viem pridať. Toto sa mi veľmi páči. Tuto máte ďalšiu poznámku, tu som napríklad urobil čiaru, kde už je rozpoznaný tlak. Rozpoznávanie tlakom alebo tlaku toho pera nájdete v nastaveniach stylusu a pressure sensitivity. Dôležité. Celá aplikácia je v angličtine, verím, že to nebude pre nikoho problém. Ja sa vraciam cez ukončenie do normálneho prostredia. Poďme ešte na Samsung Galaxy Tab S7 Plus, čo je v podstate takéto isté veľké. Aj to má rovnakú, aj displej je rovnako veľký. Ten displej je AMOLEDový, repráky sú tam 4, čítačka odtlačková je v displeji a na zábavu to je určite lepšie. Zkrátka, aj keby som pozeral filmy, chcem čiernu čiernou a toto lcd už neplní ten účel. Samozrejme, to nie je vôbec žiadna katastrofa, ale chcem na to upozorniť. No, obmedzenie tu samozrejme viac. Máme tu slabší chipset, iba Snapdragon 750G, čo nie je málo, ale na nejaké náročné hry a všetko, zkrátka pozerajte sa na s 7 normálne, na Galaxy Tab S7. Máme tu samozrejme tie dva reproduktory, slabší displej a úložisko iba 64 GB. To je fakt málo. Môžete ho rozšíriť pamäťovými kartami. Tu máme šuplíček na SIM kartu aj na pamäťovú kartu. To je fajn. Tento tablet bude dobre slúžiť na konzum Facebookov, YouTubeov a takýchto vecí, ale keď chcete niečo tvoriť, ukladať si, neviem. No, filmy by som si dal na pamäťovú kartu dobre, keď chcete mať tablet na nejaké filmy ja si myslím, že doba už je online a ja som si napríklad teraz zaplatil Edison online, výborná služba, kde sú artové filmy s titulkami, tak nepotrebujem si to ukladať. Zkrátka, veď všetko je online a všetko si viem pozrieť z inaká diál a nepotrebujem to mať v tablete. Prípadne, keď robíte s grafikou veľa, ukladáte si veci, asi by som sa radšej pozrel po S7 normálnej alebo Galaxy Tab S7+. Veľkou prednosťou je samozrejme dobrá cenovka, podpora 5G alebo aj LT a všetkých starších technológií, teda surfovanie v teréne a práca v teréne, bez toho, aby ste sa pripájali k nejakému hotspotu. Pochváliť musím S Pen v balení, rozmerov príjemných, akurát mňa by potešilo ešte nejaké menšie pero priamo v tom tele, ktoré by som vyberal, pretože toto by som mohol mať niekde na stole a pero takéto menšie by mohlo byť súčasťou, keď som niekde v teréne. Chváliť musím aj 10 tisícku batériu, ktorú nabijete 45W technológiou, akurát v balení sa nachádza len 15W nabíjačka, takže ak to chcete zrýchliť, kúpte si nejakú silnejšiu. 45W neznamená, že sa nabije trikrát rýchlejšie, ale dvojnásobne určite áno, takže namiesto 3 hodín nejaká tá hodinka a pol. Rozlišenie displeja je slušné, 2560 x 1600 pixelov, to je naozaj fajn, k tomu nemám čo zlé povedať. Najväčším paradoxom je asi orientácia všetkých vecí naležato, ale tá regulácia hlasitosti nie. Neviem prečo, to by som úplne zmenil, pero by som tu dal ešte minimálne jedno, ale zase asi som už úplne fajnový a a chcel by som za 500 eur veci, ktoré, alebo za 500-600 eur veci, ktoré sú dostupné možno v oveľa drahších zariadeniach, možno až dvojnásobne drahých, alebo dokonca v žiadnom zariadení na svete. A tak to ma už poznáte, že ja som rozmaznaný. Chcel by som aj lepšie fotoaparáty, ale tie sa tiež nachádzajú až v S7 normálnej, alebo S7 Plus, nie v FE verzii. Práve tá FE verzia orezala možno vlastnosti, ktoré niektorí ľudia, napríklad študenti, nepoužívajú, ale hľadajú tablet pre zábavu a tvorbu napríklad nejakých projektov do školy. Ešte chcem upozorniť na jednu vlastnosť. Cez bočné panely viem spustiť, no teraz tam mám práve funkcie, ktoré nechcem. Takže poďme poprídavať do bočných panelov napríklad no nejaký Chrome alebo čo? Kde sú Gmail? Dobre. A Chrome nič? Chcem veľa? Chrome tu je. Takže bočný panel som teraz doplnil o tieto aplikácie. Dobre, hotovo. Takže už sú tu. Mapy umiestním teda cez bočné panely. Pekne naľavo. Nie, nechcem krok späť. Bočný panel. Potom dáme napríklad Spotify sem hore. Dobre. A bočný panel ešte vyrolujeme a dáme napríklad maily sem dole. No, prečo nie? Tak. No. Kým Nemáme zobrazenú klávesnicu, nič nezadávame, je to v poriadku, môžete mať až tri aplikácie takto cez bočné panely na jednej obrazovke, ale zadám nejakú aplikáciu a už som tam, kde som nechcel byť. Strašne sa to obmedzí, takže na toto pozor, radšej by som tu mal dve aplikácie maximálne a prípadne zadal nejaký text. Výborne funguje aj rozpoznávanie textu, na to nedám dopustiť, takže môžem to aj napísať. Normálne ja som napísal dve slova, pekne tu máte ešte alternatívy, návrhy, či je to všetko v poriadku, či nechcete napríklad prvé veľké písmeno. Funguje to bez chyby, napísal som toho mnoho a naozaj nedá ma toto pustiť. To je asi všetko k tomuto tabletu. Je to... Magnet. Je to orezaná S7+, Galaxy Tab S7+, a nie S7. Tá by bola menšia a ponúkala by iné vlastnosti. Ale to orezanie sa dotklo možno aj vlastnosti, ktoré mňa, mňa, by možno trošku mrzeli. Na druhej strane dá sa s tým v pohode pracovať. Ja nie som fanúšik tabletov až taký veľký. Respektíve, keď už tablet, tak by som si kúpil niečo na dlhšie. Tuto musím povedať, že máme aj veľký displej, aj vlastne sterové práky, aj dobrú výdrž, aj slušný výkon a dotykové pero. V tomto smere je všetko v poriadku. Ja by som chcel možno výkonnejší tablet, v podstate idem povedať, že by som si kúpil asi S7+, hádal by som možno nejakú zľavu alebo dačo také a viem, že by mi vydržal vďaka tomu výkonu a vlastnosti, na ktoré ten tablet má dlhšie a možno by som ho využíval na oveľa viac vecí. Ale tak to už trošku konšpirujem, špekulujem a v tomto prípade musím povedať, že za tie peniaze to je veľmi dobrá kúpa. Sledujte moje videá aj ďalej, budem rád za všetky komentáre. Ak náhodou používate S7 FE alebo S7 normálnu alebo Galaxy Tab S7 Plus, budem vďačný za akúkoľvek pripomienku, akýkoľvek komentár. Sledujte aj kanál Školník Ríšo, teda som tiež v mojej kancelárii školnícke, kde točíme aj digitálky s Alžbetkou. A možno tam nájdete video, ktoré sa vám páči tiež. Ak vám pomáham a chcete vidieť to videá skôr, výrazne skôr, o skôr a bez reklám, tak nezabudajte, že na patreon.com lomeno digitálky môžete podporiť moju prácu a hoci len jedným eurom mesačne a uvidíte všetko skôr medzi prvými. Reagujeme tam na otázky oveľa viac a venujeme sa a venujeme viac času našim fanúšikom tam než na YouTube, kde už je toho priveľa. Takže Patreon má svoj význam a chcete nás podporiť, stačí fakt jedno eurko a nebudete mať v týchto videách žiadnu reklamu, uvidíte ich prvý, môžete sa čokoľvek opýtať a podporíte nás aj v našej práci, pretože tá technika aj ten voľný čas vlastne niečo stoja, v ktorom to robíme. Majte sa pekne a teším sa na vás v ďalšom videu na jeden záber.